Vítajte na kanále ZipSigTM. Chcel by som dnes urobiť ešte jedno krátke video na nabíjačku Nokia DC19. Je to externá nabíjačka, respektíve batéria o kapacite 3200 mAh, čiže v prípade môjho telefónu, ktorý má kapacitu batérie 3100 mAh, to stačí na jedno kompletné nabitie. V prípade telefónu, ktorý má napríklad 1500 mAh, to stačí na dve úplné nabitia. V krátkosti predvediem, ako to funguje. Strčím USB kábel do nabíjačky, do môjho smartfónu. Naopak. A zariadenie sa nabíja. Uvidíte na kontrolnej ledke, telefón sa nabíja. Z druhej strany viem skontrolovať kapacitu batérie, koľko je ešte voľného, respektíve dostupnej energie. Je tu ešte druhý konektor, teda káblik otočím a strčím takto do nabíjačky, USB strčím do notebooku, počítača alebo do autonabíjačky, nabíjam batériu a mám zase dostupnú extra šťavu pre svoj telefón alebo iné zariadenia, ktoré vieme dobiť cez USB. Ďakujem za sledovanie kanálu ZipSigTM. Šťastie praje pripraveným, pamätajte.